Vašej cére sme vyšetrili celý zažívací systém. Z hora aj z dola spravili sme endoskopiu, CT-čko, irigografiu, pasáž, potravinové alergie, intolerancie, doplnili sme EKG, zopakovali spirometriu aj RTG hrudníka. Ja vám môžem s kľudným svedomím a vedomím oznámiť, že vašej cére nič nie je. A to nie je možné. Mali by ste sa tešiť. Tešiť? Tešiť, keď moja dcéra trpí a vy jej neviete pomôcť? Ona má také bolesti, že sa od nej nemôžem vzdialiť ani na meter. Povedz, čo všetko ťa bolí. Hlava, brúško, žalúdok, ruky, nohy, chrbát, srdce. A vy mi tvrdíte, že je v poriadku? Áno, ja tvrdím, že je v poriadku. Dokonca tvrdím, že všetky tie vyšetrenia, ktoré vaša dcéra musela podstúpiť za ostatné roky, boli absolútne zbytočné. Lebo vy by ste to zvládli aj bez vyšetrení. Kto si myslíte, že ste? Ja som lekár. A takýto prípad som už zažil a vyriešil ho psychiater. Nedovolím, aby ste volali k mojej dcere psychiatra. My ho nechceme zavolať k vašej dcere, my ho chceme zavolať k vám. Vy považujete matku, ktorá sa bojí o svoju dceru, za blázna? Nie, pán doktor Ondruš chcel povedať... Pán doktor Ondruš chcel povedať, že to, čo s najväčšou pravdepodobnosťou robíte svojej dcere, sa volá psychický teror. A ak jej chcete pomôcť, prosím, nechajte sa vyšetriť vy. Takže už nie som iba blázon, ale aj teroristka. Je to zatiaľ... Vy si naozaj myslíte, že by som týrala svoju dceru, ja ju? Je to len teória, ktorú musíme potvrdiť alebo vyvrátiť. A v tom nám pomôže len psychiater. Môžeš nás nechať, prosím ťa? To, čo povedal pán doktor, nebolo voči vám veľmi taktné. Ale vy mi veríte. Veríte, že by som svojej dcere nikdy vedome neublížila. Ale samozrejme, že vám verím, že by ste vlastnému dieťaťu nikdy neublížili. Takže nebudete na mňa volať psychiatra. To by som bez vášho súhlasu ani nemohla urobiť. Čo s ňou teraz bude? Nič. Pošleme ju domov zdravú. A budeme hľadať spôsoby, ako vás presvedčiť, že je v poriadku.